U každého raz príde k zlomovému bodu, keď si začne v sebe všetko usporiadávať, dávať do poriadku. Briliantne o tom hovorí Bruno Gröning vo svojej knihe Patríme k Bohu. Boh je poriadok. Pôvodne boli ľudia s Bohom v úplnom spojení. Bola tu len láska, harmónia a zdravie. Všetko bolo v jednote, píše Bruno Gröning. A my sme s Jankou o tom presvedčené, že opäť k tomuto ako ľudstvo spejeme. Vieme, že naša silná viera v toto a premena každého z nás v láskyplného človeka, pre ktorého je dobrý pocit z dobre vykonanej práce a vrelých, úprimných vzťahov na základe vzájomného rešpektu tak dôležité, že nedokáže inak ako úprimne a láskyplne jednať. Pravda je v človeku a o nej sa raz každý presvedčí. Ty si ja a ja som v tebe. Aby si to mohol uvedomiť, je veľmi dôležité si neustále uvedomovať vlastnú rovnováhu. Ako sa cítiš. A keď cítiš narušenie vlastnej rovnováhy, tak urob všetko preto, aby sa ti navrátila. Choď skôr spať, ak si unavený. Alebo sa choď prejsť, či sa uvoľni v teplom kúpeli, pri meditácii, alebo už pri čokoľvek v tom, čo ti pomôže. Len nezostávaj v disharmónii, lebo ak sa ty necítiš byť v rovnováhe, tak nie je možné nastoliť mier. Takže si dávaj pozor na svoj nervový systém. Sme elektromagnetické bytosti, pozostávajúce z prúdu, čo je komunikácia kozmu s našim fyzickým telom. A v tele máme vraj 50 biliónov buniek. A každá bunka má elektrický potenciál o 0,7 V. Takže sme také menšie tranzistory. Každá naša bunka prijíma a vysiela fotónové svetlo. A svetlo je informácia. Takže dokážeme navzájom cítiť aj energiu druhého človeka. A keď je tento v nerovnováhe, tak sa táto prenáša na všetkých v jeho okolí. Preto je to tak, že si s niekým dobre sadneme a niekto nás odpudzuje. Deti majú na toto vycibrené anténky, okamžite rozpoznajú disharmóniu a reagujú na ňu. Každá bunka nášho tela sa dokáže v harmónii sama opraviť, samovyliečiť. A preto by sme vám, drahí priatelia, chceli doporučiť knihu od Bruna Gröninga Patríme k Bohu, ktorú nám nádherne pre všetkých načítal Ján. Nájdete ho na YouTube ako Ján ladenie slovom, alebo po česky ladení slovem. A ak máte záujem, vyhľadajte si jeho knihu. V komentári vám spomenieme ešte raz názov. Želáme vám, ak bude o to záujem, pri vypočutí vzácne poznania a zážitky.